Do jaké míry může lokální produkce biopaliv snížit závislost zemí Česká republika nebo Slovenská republika na ropě a podpořit zároveň regionální zemědělství? Táto otázka sa v dnešnej dobe stáva veľmi aktuálnou. Keď sa pozrieme na dôsledky energetickej krízy spôsobenej konfliktom na Ukrajine a momentálne v Perskom zálive, tak vidíme, že ceny ropy extrémne vyleteli. Čo to spravilo s cenou biopalív? Biopalivá sa prvýkrát stali ekonomicky konkurencieschopné voči ropným produktom. To znamená, primiešavanie biopaliva v skutočnosti má taký efekt, že finálny produkt, palivo, diesel, ktorý tankujeme, sa stáva lacnejšou alternatívou. To znamená, môže to byť aj ekonomická voľba pre samotných spotrebiteľov. Čo sa týka tej nezávislosti, biopaliva už dnes nahrádzajú obrovské objemy ropy, ktorú potrebujeme, a fosílnych produktov z ropy, ktoré potrebujeme používať v sektore dopravy. Takže oni svoje miesto určite majú a máme ďalší priestor ich rozvíjať, zvyšovať ich použitie a tým nahrádzať a ďalej defosilizovať dopravu. Čo sa týka toho previazania biopalív s poľnohospodárstvom, s agrikultúrou, tak tu vidíme veľmi úzke prepojenie aj historicky. Keď sa pozrieme na to, ako biopalíva vznikli, nešlo len o obnoviteľnú energiu a nástroj na dekarbonizáciu, išlo aj o nástroj, ktorým sa stimulovalo poľnohospodárstvo, aby sa zvýšil dopyt po lokálnych plodinách. Vidíme, a dneska to aj na tejto konferencii niekoľkokrát odznelo, že európske poľnohospodárstvo ako celok trpí a zúžuje sa, redukuje sa. Pre krajiny V4, Slovensko, Poľsko, ktoré má silný poľnohospodársky základ, tak tam vidíme veľký potenciál ešte narast a na ďalšie využívanie biopalív. Odpovídá současná legislativa Evropské unie specifickým podmínkám zemí, jako je Česká republika a Slovensko, při uplatnění vývoji a produkci biopaliv? Toto je trošku komplikovanejšia otázka a reagovali sme na ňu aj v panelových diskusiách tým, že legislatíva je stanovená na európskej úrovni, najmä smernicou o podpore obnoviteľných zdrojov energie, ktorá vytvára rámec, tak vidíme trošku iné trendy v západných krajinách a v našom regióne, ktorý mierne by som povedal zaostáva v tom rozvoji niektorých technológií a využívania obnoviteľných zdrojov, napríklad elektromobilita, vidíme obrovské rozdiely v nabíjacej infraštruktúre, v počte novoregistrovaných vozidiel u nás v našom regióne a napríklad v Nemecku. Či je ten rámec dobrý? No viete, odpoveď na tú otázku sú historické dáta. Keď sa pozrieme na to, že smernica existuje 20 rokov, dnes nám predpisuje, že do roku 2030 máme dosiahnuť skoro 30% podiel obnoviteľnej energie v doprave a dnes v roku 2026 sme fyzicky na úrovni 7,5%. Tá história je 20-ročná, tak vidíme, že je tam nejaký veľký rozdiel, niekde je chyba a tá legislatíva nereflektuje úplne tie možnosti. Ešte by som rád dodal, že 7,5% je bez využívania, je to fyzická energia, to znamená, nahradili sme toľko fosílnej energie, je to bez použitia multiplikátorov a iných mechanizmov, ktoré táto smernica umožňuje využívať. Ja vidím veľký potenciál pre krajiny V4, aby využili svoje lokálne podmienky a aby volili väčšiu flexibilitu pri pristupovaní k plneniu dekarbonizačných politík.